Dobrý deň, som Alex, som redaktor časopisa Kamera spoza roha. Na časopis sa venuje rozhovormi s fotbalovými klubmi. Teraz tu mám Michala Šturálny, líder klubu Čikmankovia. Dobrý deň. Dobrý. Tak ako, ste spokojní s víťazstvom v prvom zápase? Spokojný. Očakávali ste viac, alebo je to tak akurát fajne? Myslím si, že ten gól, čo dali, bol čisto iba náhodný. Takže... A ako padol ten gól? Tak nebudem tu teraz komentovať. No. V poriadku. Tešíte sa na najvyšší zápas? Teším sa. Máte nejakú špeciálnu prípravu alebo nejaké rituály? Rituály, hej, jem 3-krát denne. Dobre, akože každý má iné rituály napríklad, ale ako tak, no, trénujete nejak sa snažíte trénovať? No, snažím sa trénovať, ako aj trénujem, ako toto, ale to stačí to. Rituál plnohodnotný. No, vy ste kapitán? Som kapitán. A počúvajú vás, máte rešpekt s tým? Hej, ako tam zopár takých hráčov útočníkov nebudeme, no, áno. Pochorobe, viete, ako to je. Áno, ako v poriadku, tak jasné, no. Brankár, ako sa volá? Matúš Miter. A pozdravujeme tým koľko. Ako, jak ste spokojní s jeho chytaním v prvom zápase? No som spokojný na to, že nechytá flobal, chytal celkom dobre. Plánujete ho ponechať ani ďalej? To plánujem ho ponechať, lebo chcel, aby som tam nepostavil, ale nemám takých brankárov tým. Ako na lige sú aj väčšie chytať, takí profesionálni brankári, viete. V kom vidíte najväčšiu konkurenciu v tímoch? Je tá celá konkurencia, v Blackbersky, tí čarovní skôr mali, neviem to vysloviť. Ale my sa ich nebojíme. Dobre, ďakujem pekne. Ďakujem, dobre, dovidenia. Toto bol rozhovor pre časopis Kamera spoza roha. Dúfam, že sa vám páči a plánujeme urobiť aj ďalšie. Tak, dovidenia.